Máte pocit, že ste sa už dávno necítili šťastný? Že sa váš život nikam nehýbe, je stereotypný, povrchný a nudný? V tom prípade by ste si mohli prečítať novinku americkej autorky Gretchen Rubyovej Projekt šťastia. Presne takéto pocity totiž zažila aj ona a tak sa rozhodla so svojím životom niečo urobiť. To vnuknutie dostala jeden upršaný deň cestou do práce v autobuse. Uvedomila si, že čas plynie a ona sa nedokáže sústrediť na veci, na ktorých jej záleží. Na základe štúdia a analýzy rôznych poznatkov si preto vypracovala ročný projekt šťastia. Podobný plán môže na prvé počutie vyznievať trochu sebastredne. Gretchen Rubyová nemala dôvod byť nešťastnou či nespokojnou. Mala dobré zamestnanie, rodinu, pekný byt v centre Manhattanu. Ale tak ako mnohým z nás, aj jej v živote niečo chýbalo. Preštudovala množstvo dostupnej filozofickej, sociologickej, medicínskej a populárnej literatúry o šťastnom živote, vybrala si niekoľko základných podnetov a zásad a rozhodla sa podľa nich rok žiť. Tie zásady samé o sebe sú pomerne jednoduché. Zložité je vedieť ich dodržať. Január venovala dobytiu vlastnej energie, prinútila sa chodiť skôr spať, viac cvičiť, upratala a zredukovala veci vo svojej skrini a odhodlala sa vyriešiť dlho odkladanú nepríjemnú úlohu. Február venovala revitalizácii a analýze vlastného manželstva. Z množstva jej aktivít spomeniem aspoň zásadu dať si záležať na pravidelnom preukazovaní lásky k partnerovi. Marec venovala vlastnej sebarealizácii a prvým krokom k naplneniu svojich ambícií. Autorka si napríklad založila blog, pomocou ktorého mohla s rôznymi cudzími ľuďmi rozoberať svoj projekt šťastia a pýtať sa na ich názory a postrehy. Apríl je venovaný aktivitám s vlastnými deťmi a vytváraniu tzv. Pokladnice šťastných spomienok. Máj voľnému času, opusteniu vyšliapaných chodníčkov, času na zdanlivé hlúposti a zberateľstvo. Jún je venovaný priateľom a novým priateľstvám. Júl možnosti kúpenia si kúska šťastia za peniaze. August rozjímaniu nad večnosťou, zápisníku vďaky a napodobňovaniu svojho duchovného vodcu. Septembrový plán smeruje k rozvíjaniu vlastných záľub a nových zručností či technológií. Október je venovaný meditácii nad koánmi, stanoveniu vlastných pevných zásad a nových podnetov. Na november je naplánovaná analýza spokojnosti a december je venovaný syntéze všetkých týchto zásad. Gretchen Rubyová vo svojej knihe s humorom zaznamenáva svoje plány a zážitky spojené s ich úspešnou či menej úspešnou realizáciou. 12 mesiacov si overovala odveké múdrosti, testovala zistenia rôznych vedeckých výskumov a rád z populárnej literatúry. Gretchen Rubyová nemala možnosť zanechať svoj doterajší život a prácu, odísť mimo civilizácie a vyšliapaných chodníčkov a v skutočnosti ani nechcela. Jej cieľom bolo zlepšiť svoj život taký, aký bol. Každý mesiac pracovala na inej skupine predsavzatí, zahlbila sa do zásad, ktoré hlásajú všetci filozofi od Epikura a Thoreaua až po Dalajlámu a pop ikonu Oprah Winfreyovú, aby zistila, čo funguje a čo nie. Živým a pôsobivým opisom jedného roka venovaného vlastnému projektu šťastia si Gretchen Rubyová touto knihou vydobila silnú pozíciu v kategórii memoárových bestsellerov ako Júlia a Júlia či Jedz, modli sa a miluj. A tu je aspoň niekoľko zásad Gretchen Rubyovej v rámci naplnenia projektu šťastia a zlepšenia vlastného života. Zabudni na minulosť. Konaj. Rozprávaj sa s čudákmi. Udržiavaj kontakt. Prestaň sa ventilovať a sťažovať. Choď von, neobťažuj sa s ľuďmi, ktorých nenávidíš. Nečakaj, že všetko bude trvať večne. Prestaň kupovať nepotrebné somariny. Neboj sa robiť chyby. Ďakuj za bežné aj za mimoriadne veci. Vytvor niečo, čo tu ešte nebolo. Zanechávaj po sebe stopy. Vyblázni sa, uvoľni sa. Neber veci osobne. Začni tam, kde si. Zužitkuj to, čo máš. A
udržuj kontakt. Znie to jednoducho, možno až príliš jednoducho. Dôležité je nájsť si čas, nechať sa inšpirovať, byť kritický a hlavne skúsiť to. Funguje to.